Sony rozdá 10 hier na PlayStation úplne zadarmo. Christopher Nolan ustihol zájsť do kina a vráti sa Chris Evans ako Captain America? Moje meno je Tomáš Puskaler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je Restart. Seďte doma na zadku a hrajte videohry. Iniciatíva Play at Home od Sony pokračuje vo veľkom štýle. Tentokrát rozdá až 10 titulov úplne zadarmo, a to bez potreby členstva PlayStation Plus. Čerešničkou na torte bude obľúbené RPG Horizon Zero Dawn, dostupné na stiahnutie od 19. apríla. Zoznam všetkých 10 hier zadarmo nájdete v článku na našom webe rewind.sk. Tak čo? Sledovali ste dnes ráno pilotnú epizódu seriálu The Falcon and the Winter Soldier? Pretože pár mesiacov dozadu sme sa mohli dočítať, že by sa mal Chris Evans vrátiť ako Captain America. Teraz sa k veci vyjadril aj šéf Marvel Studios, Kevin Feige. Ten hovorí jasne, nie. Vyvrátil to dokonca aj sám herec. Chudák kapitán. Nechajte toho starého detka dožiť slušný život, a? Ale najlepší zadok Ameriky nám teda bude chýbať. Kína reťazca AMC konečne otvorili svoje brány v Kalifornii. A neuveríte, kto bol doslova jedným z prvých návštevníkov. Režisér Christopher Nolan už čakal na svoje kurácie prsty v rade na občerstvenie. Neskôr bol odfočený aj v kinosále. A nie, nešiel si pozrieť svoj film Tenet. Vôbec prvým premietaním po otvorení bol Judas and the Black Messiah, nominovaný na 6 Oscarov. Ikonické logo filmového štúdia Metro-Goldwyn-Mayer, alebo MGM, sa zmenilo. Revúci lev Leo bol prvýkrát ukázaný ešte v roku 1916, takže na scéne je už viac ako 100 rokov. Počas storočia pôsobenia sa stihlo vystriedať až 8 rôznych levov, avšak v novom logu bol živý lev vystriedaný za digitálneho. Tento rok ho uvidíme napríklad pred Bondovkou Nie je čas zomrieť. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nezabudnite nám dať like na video a odber. Ľudia sa pýtajte na môj osobný Instagram Tomáš Puskaler. My sa vrátime už o pár dní. Čaute!